Tak chcete mi povedať, že môj najobľúbenejší dinosaurus je pedofil. Možno, že ani neexistuje a má dve mená. To áno. To je Liensternus tatricus. Vedensky pomenovaný Coelursaurus tatricus. Vypalo. Označuje ho skamenelé stopy dravého dinosaura z obdobia vrchného triasu, takže zhruba pred 200 miliónmi rokmi, ktoré v roku 1975 objavil slovenský geológ v západných Tatrách. Jeho stopy s najväčšou pravdepodobnosťou patrili besožravému dinosaurovi podobnému rodu Liensternus, ktorý bol dlhý 5 až 6 metrov a veľký 2,5 metra. A vysoký. Tichá dolina bolo miesto, kde ho našli. Alebo červený úplas. Plas, chápete? Akože plas, ako dinosaurus, nalezli ho geológovia Josef Michalník a Milan Sikorka. Sikorka je fakt Sikorka. Podľa stôp boli dinosaury pôvodne opísané ako samostatný druh. A to je ten Coelursaurus tatricus. Hej, ale ja prisahám, že tomu Jozefovi Michalníkovi a Milanovi Sikorke ja odstrelím hlavu. Tak blbé meno. A zabudol sa povedať, ešte Liensternus bol 127 až 500 kilogramov tlstý. Žilo v Tatrách v triase. Bažiny a v blízkosti papradí, ktoré v minulosti boli asi 4 metre vysoké. Ty vole, to boli pabrade, to by sa mojej mame páčilo. Som vám hovoril, že tento dinosaurus možno neexistuje, lebo keď ste počúvali, tak áno, tento dinosaurus máme iba odhadnuté zo stop. Kľudne to môže byť Liensternus, jeho nemecký brat. Ale môže je táto percento, že vždycky existuje. Jeho nepriateľ sú väčšie colopsidy. Plateosaurus, ktorým dával masívne fajty, a Ornitchis. Zajatok potrat zeme je opísaný, bol štíhly a obratlý. Mal podlhovastú hlavu s krátkými prednými a dlhými zadnými končatinami. Niektoré fosílie naznačujú, že mohol mať na hlave nízky kostený hrebeň, podobne ako neskôrší rod Dilophosaurusov. Takže áno, ľahko povedať, že Liensternus a Liensternus tatricus sú pradedovia Dilophosaurov a ďalších druhov, ktorí sa zaradili medzi Dilophosauridov. Každopádne, čo by bolo to video bez, keby naši super paleontológovia ho nepopísali tak špatne, a nedali mu hrozné meno. Ale nenašiel som si presný preklad pre slovo Coelursaurus tatricus, ale môžeme povedať, že Liensternus znamená Liensternusová hviezdička alebo Liensternusov plaz. A keď tak chcete zakomponovať to tatricus, tak mladí páni vám to vyjde Liensternusová hviezdička v Tatrách, alebo tatricus, alebo Tatry. Ja neviem, ako sa preloží tatricus v latinčine do slovenčiny, alebo Liensternusov jaštier tatricus. Toto je to. Ale seriózne, prečo Liensternus
sa hviezdička, však nehovorili ste, že to našli dva paleontológovia, ktorých meno bolo sakramentský Jozef Michalník a Milan Sikorka, nie ženy Liensternus. Možno, že sa tak volal ten nemecký typek, ktorý našiel v Nemecku Liensternusa, Tatrikusa, Liensternisa. Každopádne, dalo sa povedať, že v texte, že jeho predátori namiesto tých dinosaurov boli aj nedinosauri, čo boli obojživelníky, Metoposaurus a Tatarasuchus. Každopádne, čo ty myslím, že bol kanibál, je to, že si v rodinke Liensternusov, Tatrikusov alebo Liensternusov, Liensternis. Seriózne robím videjko o Liensternusovi, Tatrikusovi a spomínam tu Liensternusa, Tatrikusa 1 500 000 krát. Domov, tešíte sa na svojho otca, že príde, ale zistí, že je bez jedla. Lenže on nebude hladový, lebo ty si jeho potrava. Týpek by ťa zožral hneď na mieste a matka by ťa ani nedostala, ona by sa k tomu pridala. Ja nechápem, čo má ten Liensternus problém zabíjať dospelých, prečo zabíja sakra mladých jedincov. To proste v hororových filmoch, keď si malé decko, máš výhodu. Záporák ťa nezabije, ale sakramentsky nepočítame Pennywise. A najhoršie, že keď to nie je tvoje decko, že proste ulovil si totok pre svoju rodinku Plateosaura, a jediné, čo uvidíš, je ako ti další Liensternus sakramentsky kradí tvoje decko, uteče s tým a potom nájdeš o pár dní jeho obhlodané jedlo, obhlodané telo. Si vole, pedofili, kam je dostali dinosaurých pedofilov pred GTA 6. Áno, keď ste dobre postrehli, tak áno, bol kanibál ako Majujkasaurus. Každopádne, keď som tu spomínal Liensternusa, Tatrikusa, Liensternusa a Liensternis, tak sa vás zaujíma, kto je silnejší. Je to nemecký brat alebo slovenský brat. Stačí vám v tomto fajte povedať, že Liensternis bol o 1 meter dlhší a možno, že aj o 1 meter vyšší ako klasy, alebo o pár centimetrov vyšší než tento Liensternus Tatricus a vážil toľko isto, takže tých 300 alebo 500 kilogramov. Takže áno, keby obidva mali tú istú váhu a keď mi chceš povedať, že Liensternis je väčší a má také isté super schopnosti, ako má Liensternus Tatricus, čo je mega rýchly, tak jasné je povedať totok, že Liensternus Tatricus je mŕtvy. Každopádne, to je asi všetko z tohoto scénáru. Neviem, ako som minulé videjka mohol natiahnuť na 13 minút. Nevím, čo som tam vyprával. Ale poviem ešte dvakrát toto video budete počuť každopádne, no už 3-krát. Ale každopádne... Čo mám furt s tým slovom každopádne? Však som Slovák, sakra. Ja nejsem Čech. Ocenil by som taký like and subscribe, like a odber. Kam je to tak cringe. A proste viete, každopádne... každopádne ani nemusím použiť
Ocenil by som, keby ste mi napísali dole do komentárov, jakého dinosaura by ste chceli vedieť. Dávam na výber Lensterus tatricus, alebo nejakého random českého dinosaura, alebo Hereresaura. Hereresaurus is actually a chill guy. Ale každopádne s Bohem.